Tak som si našiel tuto v húštine takto volá, čo narástlo z kvostky. Je to buď čerešňa alebo višňa. Tak, idem do nej dať teraz višňu anglickou populáciou. Dám to na taký protijažíček a uvidíme, či sa nám to chytí. Tuto si to odstránim. Tak. Spravím si mierne šikmý zárez. Lepšie by bolo z druhej strany, ale nevadí. Tak toto spravím šikmý zárez. Tak. Tak. To by mi aj stačilo. No. Nenašiel som bohviak hrubé tie vrúble, ale to som bral priamo zo stromu. Tak uvidíme, či sa mi to podarí. No, je trošku tenší, som to viacej zobral, nevadí. Takže takto si spravím zárez. Tak, tuto mám očko na druhej strane. No aj by mohlo byť. Ešte to takto trošku môžem skrátiť. Teraz si tam spravím ten protijazyček. Takto. Dobre, stačí. To isté spravím aj na tom potníku, poviem. Stačí. Tak, a teraz si tam dám taký malý vrúblik. Tuto mám 1, 2, 3 očka. Úplne stačí. Takto si dám 3 očka. Tak. Teraz to tam zasuniem. Tak zase, aby nám jedna strana aspoň lícovala. Tak. Super. Na druhej strane tiež nechám taký ten mesiačik. Nech sa tam vytvára ten kalus. Tak. Super. Paráda. Tak, jedna strana nám bude pekne lícovať. Nehal som tam aj ten mesiačik. Neviem to otočiť, nevadí. Zapáskujeme. Zase si jednu stranu chytím a jak to začnem točiť, tak ono sa mi to potom same chytí. Tak, dokopy. Super. Poriadne pritiahnem. Tak. Tak.
musím teraz zapáskovať aj tú ranu, lebo teraz som vlastne došiel na to, že nemám na zatieranie rán ten Arbosan, čo používam. Ak nevadí, tak toto poriadne zapáskujem, nech sa tam nedostane voda. A uvidíme aspoň, že či sa nám to chytí. Navrch dám len tú čínsku pásku, tu ešte mám. Dobre, stiahnem. No. Taktok. No. A uvidíme, či z toho niečo bude. Ešte navrch, hovorím, si dám tu čínsku pásku. Tak. Nerátal som s tým, že pôjdem takéto niečo robiť. A akurát tu nemám ten Arbosan. Takže nevadí. Uvidíme aspoň, že či pomôže aj takáto páska. Keď tam dám, aby nám to nezaschlo, ten vrúbel. Ale ja si myslím, že by mohla. Vyskúšam neodlomiť žiadny púčik. Tak toto nejako prekryť. Tak. Super, aj celkom dobre sa mi to podarilo. No ešte raz. Zas to tak prekryjem. Takto. Obtočím. Aj, paráda. Dobre bude. Nemalo by to vyschnúť. No uvidíme. Pozrieme sa na to neskôr zas. Či sa mi to podarí, alebo nepodarí. To som si zobral višňu zo sadu, priamo zo stromu. Takže dávam zo stromu do stromu, poviem. Tak. Toto ešte trošku odrežem. Nech to nie je také špatné tam. Nech to náhodou nezavadzá, keď to bude rásť. Tak. Dobre, takto som si to ja teraz zaviazal, poviem, lebo nemám akurát na zatieranie rán. Tak uvidíme, či sa mi to podarí takýmto štýlom spraviť na tú anglickú kopuláciu, na ten protijažíček.